Obchod na korze. Jediný slovenský film, ktorý získal Oscara. Film z roku 1965 rozpráva príbeh o arizovaní hlúpeho tesára Tóna Brdka za čas druhej svetovej vojny. Film má taktiež jednu nepremenenú nomináciu, ale o tom až neskôr. Teraz sa poďme pozrieť na 10 zaujímavostí z filmu Obchod na korze. Potom, čo Obchod na korze získal Oscara v kategórii najlepší cudzojazyčný film, sa začali ozývať hlasy konzervatívnych komunistov. Tí chceli sošku vrátiť späť Američanom, lebo je vraj na najvýš podozrivé, keď nás chváli nepriateľ. Deti, ktoré sa vo filme len myhli, dostali 10 korunačku. Gazdinky na trh si zarobili za deň 50 korún. Gazdovia s konským povozom si zarobili 100 korún. 18. apríla 1966 si Jan Kadár prevzal Oscara za Obchod na korze. V roku 1969 emigruje a následne aj umiera. Sošku získava jeho manželka, ktorá umiera, a soška sa stráca. Väčšina stôp vedie k Billovi Schwarzovi, spolupracovníkovi Jána Kadára, ktorý popiera, že sošku má. Ak vraví pravdu, tak Oscara stratila Kadárová manželka pri sťahovaní. Film bol zaradený do rebríčka 1001 filmov, ktoré by ste mali vidieť pred smrťou so Stevenom Schneiderom. Keď sa Josef Kroner, Tóno, dozvedel, že film je nominovaný na Oscara, rozhodol sa, že si dá ušiť 4 na vtedajšiu dobu dosť drahé obleky za 17 000 korún československých. Film bol nominovaný na Oscara na základe veľkého úspechu v kinách. Ladislav Grossman, tvorca predlohy a taktiež spoluautor scenára, režisérovi Jánovi Kadárovi raz povedal, že pes Essence je veľmi hlúpy pes, na čo mu Kadár odvetil, že múdrych psov už vo filmoch bolo dosť. Do záberov natáčaných na pouličnom trhu pred arizovanou garantériou neboli obsadené herečky, ale tvorcovia kvôli tomu dali doviesť dedinské ženy z okolia Michaloviec. Chceli tým vraj autentickejšie vystihnúť podstatu klasických dedinských tržníc spolu s nárečím, ktoré bolo pre daný kraj blízko pri poľských hraniciach typické. Filmári potrebovali mesto, ktoré malo centrálnu zónu, Korzo, a niekto, kto poznal Sabinov, im ho odporúčil. Prišli sa pozrieť a zapáčilo sa im tu. Jediné, čo prekážalo, bol pomník obetiam druhej svetovej vojny. A tak vo filme stavajú drevenú mohylu, aby pomník zakryli. Scéna, v ktorej Josef Kroner hral opitého, nebola hraná. Pred filmovaním mu nalievali biele víno a nakoniec sa opil až tak, že si nepamätal, ako ju zahral. Štáb mu musel pustiť záznam. V roku 1967, teda rok po úspešnom premenení Oscara, bola Ida Kaminská nominovaná na Oscara za najlepší výkon herečky v hlavnej roli. Avšak neúspešne. A to už bola posledná zaujímavosť. Nezabudnite mi do komentárov napísať, ktorá vás najviac zaujala, dajte like a video zdieľajte. A ak ste Obchod na korze ešte nevideli, tak si ho určite pozrite. Pri ďalšom videu sa na vás teší Zervy Kaptur.